Vyše 270 z vás si uložilo moje predošlé video, ako si nájsť prácu, takže poďme ďalšie tipy. Ak si nevideli to predchádzajúce video, tak si ho choďte pozrieť. Ďalšia vec, ktorú ja napríklad praktizujem, je, že sa ozvem konkrétnemu človeku na LinkedIne. To znamená, že reagujem na nejakú ponuku a potom hľadám na LinkedIne nejaké spojenie a tak som sa takto napríklad konektla so CMO, čo je najvyšší marketingový pracovník a napísali sme si a už sa ma spýtal nejaké otázky a proste už sme mali tú osobnú skúsenosť. Predstavte si, že HR manažer alebo proste ten manažer, ktorý rieši tento náborový proces, dostane aj možno desiatky žiadostí denne, kľudne, ak je to nejaká dobrá pozícia, takže musíte sa nejak odlíšiť. Napríklad mi aj napísal, že super, že si sa takto ozvala. Ďalšia vec je, ak chcete zmeniť nejakú pozíciu alebo trošku sa posunúť, alebo tak, čo aj ja teraz riešim, robím to, že ja som robila posledné 4 roky social media managera, takého marketing, proste online, strašne veľa vecí. No a ja na každej tej pozícii som sa niečo naučila. Či už organizovať nejaký tím, prácu, čas, organizovať aj ten content, ďalej byť dochvíľný, adaptabilita, keďže trendy a musíte byť proste v obraze. Ďalej som sa naučila analyticky myslieť, byť kreatívna a proste všetky tieto veci, každá pozícia má nejaké strength, akože silné stránky, ktoré ste museli využívať. A ja na základe týchto zručností, ktoré som sa naučila, idem hľadať prácu, ktorá bude založená na týchto silných stránkach a plus samozrejme je tam obrovská príležitosť sa naučiť niečo nové, prispôsobiť sa a celkovo áno, je to challenge, ale netreba, alebo neznamená to, že som robila nejakú pozíciu posledné 4-5 rokov, že dokážem robiť iba to. Veľa ľudí si to myslí, že napríklad je taká predavačka, máte tam komunikácia so zákazníkmi, riešenie problémov, práca pod tlakom a všetky takéto maličkosti v odzvukách, ktoré vám prídu ako samozrejmosť, možno ďalší zamestnávateľ bude sa medzi vami rozhodovať a medzi ďalším človekom, ktorý možno nemá takéto skúsenosti, má zase iné skúsenosti, tak proste sa možno rozhodne pre vás. Takže skúste všetko, čo viete, brať ako svoju silnú stránku a buďte kreatívni v tom celom procese. Ide o to, aby ste sa predali. Celý ten proces hľadania práce je sa predať a odlíšiť sa. A toto vám tu budem stále hovoriť, len nejak inak a s nejakými inými tipmi, aby ste sa vedeli predať, aby ste sa vedeli odlíšiť. Dajte mi vedieť, že čo si o to myslíte a že či chcete ďalšiu časť.